Naša spolupráca môže byť v 6 kapitolách. Každá samostatne je veľmi dôležitá, ale jej spojenie vytvorí veľmi silný marketingový nástroj. Poďme si pozrieť, o akých 6 kapitol sa jedná. Prvou je webová prezentácia. Vytvoríme pre vás prezentáciu na webe. Zákazníci si tak nájdu o vás dôležité informácie a vyžiadajú si tiež od vás cenovú ponuku. Prípadne si rovno objednajú vaše služby či tovar. Druhou sú sociálne siete. Vytvoríme podporu pre vás aj na sociálnych sieťach. Spoločne budeme vytvárať komunity, komunikovať so zákazníkmi. Prioritou bude Facebook, ale nezabudneme ani na ďalšie siete. Tretia forma je spolupráca. Prepojíme vás aj s ostatnými našimi partnermi. Vzájomnou spoluprácou tak dokážete získať viac projektov a zákazník. Budeme oveľa zaujímavejší pre zákazníkov. E-mailing. Pravidelne budeme informovať databázu našich zákazníkov a partnerov, dnes je to približne 16 000 adries a stále to rastie, o novinkách, akciách a zľavách, aby ste mohli úspešnejšie predávať. Otvoríme sa svetu. Prezentáciu vytvoríme aj v angličtine a nemčine. Vytvoríte si tak s nami potenciál osloviť celý svet. Otvoríte sa spolu s nami aj okolitým krajinám. Videomarketing. Vytvoríme podporu produktov a služieb aj vo forme videí, ktoré sa stanú silným marketingovým nástrojom nielen u nás, ale aj na celom svete. Týchto 6 kapitol spojíme dohromady s cieľom predať úspešne vaše produkty a služby. A za to chceme len jediné. V prípade, že vám toho zákazníka privedieme, vy nám vyplatíte províziu za zrealizovanú zákazku. A to je, myslím, spravodlivé. A je to hlavne výhodné pre obidve strany. Tak teším sa na spoluprácu. Moje meno je Daniel Boris a som riaditeľom spoločnosti Amony Deserov. Ak vás táto spolupráca zaujíma, nezabudnite sa prihlásiť na dotazníku, ktorý je priložený k tomuto videu. Pekný deň.